Ahojte foreveráci. Vyzval som sa sám, lebo chcem urýchliť do dna ďalej, aby to išlo rýchlejšie. Ja si dám dneska Aloe Gel Beach, keďže som žltý už vypil, tento mi veľmi chutí, broskinka. Urobíme si koktejlik, bude tam pomestín k tomu a RG, na tom som úplne že závislý, keďže pomaly začínam už aj cvičiť a mám čas aj na seba, nielen na robotu. Takže čím začneme, dáme si gely, broskinka. Každý deň začínam pol decákom, dneska si zvýšime troška tempo. Bude to koktejlik, takže musím odhadnúť taký ten správny pomer, aby toho nebolo ani veľa, aby som náhodou to neprehnal. Pripravil som si troška vodu. Tento pomestín, to je zmes ovocia, dodáva energiu, je to veľmi super vec. Ja si dám dneska dvojitú dávku, keďže idem na nočnú, takže tohto si dám viac. A bude to brutalita, no teším sa na to. RG, super vec. Dneska si dám ešte brucho, zacvičíme si brucho. Dáme si dvojitú dávku. Už mi to dochádza, budem robiť objednávku. Dobre, to poďme na to. Priznám sa, že takúto veľkú kombináciu som ešte nerobil, takže bude to naozaj že do dna a ďalej. Neviem, či sa to môže, alebo nie, ale čo ti neublíži, tak to ťa len posilní. Neviem, ako to vypiť, dáme to takto, alebo dám to celé. Ja som sa rozhodol, že to dám celé, keďže aj takto skončí v žalúdku. Takže dáme si aloe, pomestín a do toho RG, to si ešte musím zamiešať. Miešam vždy s drevom, nie so železom. Dobre, zhruba tu máme cez pol litra. Takže na zdravíčko, foreveráci. Teraz si dám relax a za chvíľku idem cvičiť brucho. Čo ideme ďalej? Napadá ma taká vec. Volal som s Dankou predvčerom. Peťkina mama Fodiová, Danka. Takže týmto pádom by som ju chcel vyzvať a keď už je reč o Peťke, tak vyzveme aj Peťku. Aby sme to urýchlili, dáme do toho aj Aďa Furieša a keď už, tak aj Davida. Takže idem na nočnú dneska, máte 24 hodín. Chcem krásne videjko. Priatelia, majte sa pekne a žite zdravo. Ďakujem.